Je nenormálne, ak máme sex len raz mesačne? Kto určuje, čo je normálne a čo nenormálne? Že by správanie väčšiny bolo normálne? A ako sa dá zistiť, čo robí väčšina? Aha, prieskumami. To akože prídeš ako odhodlaný anketár za dobre vyzerajúcou kočkou na ulici, vytiahneš dotazník s perom a spýta sa jej, ako často mávate sex? Po A raz mesačne, po B raz týždenne, po C viac ako raz týždenne. No, čo myslíš? Koľko žien ti bude ochotných odpovedať? A tie, čo budú ochotné, čo myslíš? Koľko z nich by sa ti priznali, že len raz mesačne? Budú aj také, ktoré sa budú hanbiť odmietnutia a by tým nepriamo nepotvrdili, že sex veľmi nemusia a tak ti odpovedia, mám sex každý deň alebo aspoň každý druhý deň. Veď čo môžu stratiť malým klamstvom? Viac ťa neuvidia a v okamihu rozhovoru sa ti aspoň predvedú ako žiadostivé samičky. A u mužov to nebude iné. Takže na prieskumy by som nedal. Je to len ďalšia lož, ktorej verí veľa ľudí. Myslia si, že mať sex iba raz mesačne je nejakou úchylkou, ak nie chorobou. V skutočnosti však všetko záleží na tom, čo mu kto dáva akú dôležitosť. Je jasné, že mladá dvojica, ktorá túži po spoločnom živote a bábätku do takej miery, že všetko ostatné pokladá za menej významné, má sex aj niekoľkokrát denne. Mnísi alebo inak duchovne orientovaní ľudia zas môžu mať pocit, že priveľa sexu ich zbytočne oberá o energiu a inšpiráciu. Nie sú vari neukojený básnik, maliar či pesničkár zdrojom tých najkrajších umeleckých výtvorov? Umelec, ktorý je spokojný, nemá tlak ku tvorbe. Spýtajte sa starších manželov, koľkokrát mesačne majú sex. Že by aj mesačne bolo pre nich príliš často? A čo? Majú sa pritom radi, svojím spôsobom. Len ich priority sú kdesi úplne inde, než v telesnom zbližovaní sa. Je to preto nenormálne? Práve naopak. Za prirodzené pokladám, ak sa každý riadi tým, čo sám chce, a nie tým, čo mu predkladá bulvár a mienkotvorné prieskumy. Čím sa riadiš ty? Zhrnutie. Neznamená, že čo robí väčšina, je normálne. Nezáleží na tom, čo si kto iný myslí. Záleží na tom, čo mu kto dáva akú dôležitosť.